Elo a čarovné slovíčka. Bol krásny, slnečný jesenný deň. Elo sa zobudil so širokým úsmevom na tvári. Natiahol sa, pozrel sa z okna a povedal: Dnes to bude určite skvelý deň. Na raňajky mu mamička pripravila voňavé lievance s medom. Elo sa pustil do jedenia a keď zjedol posledné sústo, jednoducho vstal od stola a vybehol von. Len tak, bez slova. Vonku bolo naozaj krásne. Elo si niesol svoj malý batôštek a bežal do záhrady. Chcel sa hrať so svojou kamarátkou Luizou. Keď ju uvidel, hneď zakričal: Luiza, požičaj mi tvoje nové pastelky, tie trblietavé. Luiza sa naňho pozrela a pokrútila hlavou. Nie, dnes ti ich nechcem požičať. Elo sa zamračil. Ale prečo? Veď ja ich len na chvíľku preto. Hneď mu do rečí skočila Luiza. Lebo si ma ani len nepoprosil. A minule si mi ich zabudol vrátiť. A tiež si mi ani nepoďakoval. Elo sa zamyslel. Naozaj? A čo na tom záleží? Zrazu, ako sa tak prechádzal okolo duba, ozvalo sa z konára. Ahoj, Elo. Zdá sa, že ti nejde všetko podľa plánu. Čo sa deje? Elo si povzdychol. Luiza mi nechce požičať pastelky a pritom nič zlé som jej nespravil. Sova sa pousmiala. Možno si jej nič zlé nespravil, Elo, ale možno si jej tiež nič dobré nepovedal. Elo nechápavo pozeral. Ako to myslíš? No, počul si už o zázračných slovíčkach? Elo pokrútil hlavou. Nie, nepoznám žiadne také kúzla. Ale poznáš, Elo, povedala sova. Len si na ne zabudol. Sú to dve malé, ale veľmi mocné kúzelné slovíčka. Bez nich svet okolo teba stráca farby a úsmevy. Keď ich vyslovíš od srdca, všetko ožije. Elo sa nadchol. To chcem skúsiť. Aké sú tie čarovné slová? Sova sa zahľadela do diaľky a zašepkala. Prvé z nich je prosím a druhé je ďakujem. Elo sa zasmial. Ale veď to nie sú žiadne kúzla. To sú obyčajné slová. Sova sa zachychotala. Lenže Elo, kúzlo nie je v samotných slovách. Kúzlo je v tom, ako ich povieš. S láskavosťou a so srdcom. Keď povieš prosím a ďakujem úprimne, meníš tým svet. Ľudia, zvieratká, dokonca aj stromy to cítia. Elo sa teda rozhodol, že to vyskúša. Najskôr sa vrátil domov. Mamička práve polievala kvety. Elo k nej pristúpil a ticho povedal. Mami, ďakujem ti za tie raňajky. Boli úžasné. Mamičke zažiarili oči. To je milé, Elo. Rádo sa stalo. V tej chvíli Elo pocítil niečo zvláštne. Ako by sa v jeho hrudi rozžiarilo malé svetielko. Teplé, jemné, radostné. Potom sa vybral k Luize. Luiza sedela pri stole a kreslila si. Elo sa k nej postavil a povedal. Luiza, prosím, mohla by si mi požičať jednu pastelku? Dnes sa chcem naučiť kresliť ako ty. Luiza sa pozrela, chvíľku premýšľala a potom prikývla. Samozrejme, Elo. A pustili sa do kreslenia. Po chvíli sa obloha zatiahla. Začalo jemne pršať. Elo pozrel hore a povedal. Ďakujem, dážď, že dávaš vodu pre naše kvety. A v tom sa stalo niečo zvláštne. Kvapky dažďa sa začali trblietať ako malé iskričky. A Elo mal pocit, že naňho jedna kvapka dokonca žmurkla. Vidíš? Ozvala sa sova z konára. Aj dážď počuje tvoje slová, Elo. Keď si vďačný a hovoríš to všade naokolo, svet ti odpovedá úsmevom. Elo sa potešil. To je teda naozajstné kúzlo. Ja som si myslel, že kúzla sú len vo filmoch. Sova prikývla. Nie, Elo. Skutočné kúzla sú v našich slovách, v našich skutkoch a hlavne v našom srdci. Keď sa Elo večer vrátil domov, objal svoju mamičku. Mami, ďakujem za dnešný deň. A zajtra ti rád pomôžem v záhrade. Mamička sa na ňo usmiala. Ďakujem, Elo. A keď Elo večer zaspával, spomenul si, čo mu povedala sova. Pamätaj, Elo, dve malé slová. Prosím a ďakujem. Môžu zmeniť celý svet. A ten, kto ich používa od srdca, nosí v sebe skutočné kúzlo. Elo sa prikryl dekou a zašepkal. Ďakujem. A s týmto kúzelným slovom na perách zaspal.